ráno mi volal okolo, keď som stával do roboty 6:30 a volá mi, že Maťko, čo je? Kriste, pane, čo si v poriadku? A že takú lož sme vyrobili, vydržalo to všetko, keď to vydržalo toto, vydrží to úplne všetko, môžeme tu byť celý rok. No ono, začiatky akože boli ťažké, lebo však mi to vadil, fakt mi vadil na začiatku. Proste mi zavadzal a furt sa chcel rozprávať. Som tak akože s tým chvíľku bojoval, že či to bol dobrý nápad. Aj na tú psychiku mne to veľmi pomohlo aj v tej rybárskej ceste, že ma to tak sa navzájom posúvame. No ja si to presne pamätám, bolo to 2021 a boli sme na lodi, chytali sme a boli preteky Stars to Hell. A to len si zapol internet a tam si videl, že 23, 24, 22, 27 a som vtedy Maťovi povedal, že tu musíme my byť, to my musíme zažiť. Thank God I bet it on me, cause I ain't had much